Dobre, takže vždy ľavou rukou si držíš a pravou rukou si rozdeľuješ, ktorý je ten prúd. Áno. A vlastne ideš pred dva, tu je prvý, tu je druhý, za dva. Tak. A keďže teraz máš ten prúd veľmi dlhý, tak opletáš tú osnovu. A ľavou rukou prehmatávaš, tak, výborne. Pred jedna, pred dva, za jedna, za dva. Tak. A ideš sem. A zase ľavou rukou prehmatávaš. A tým, že, ten, že máš tie prútiky dobre namočené a že ich takto dávaš, tak im sa nič nestane, ale ten prvý, to prvé kolo bude pekne stiahnuté, nebude voľné. Lebo to prvé kolo nemôžeme ešte tak stiahovať, lebo by si si ho, áno, vytiahla. Aby to malo byť